Ahojte! Dnes si ukážeme jeden jednoduchý a zaujímavý experiment, ktorý vás určite nadchne. Myslíte, že korene vie utekať? No, asi nie, ale dnes si ukážeme opak. Okrem toho sa pozrieme na najzaujímavejšiu silu, ktorá drží molekuly pokope. Vodíkové mostíky. Poďme na to! Napustíme si vodu, babke ukradneme korenie a saponát. Vezmeme si misku, nájdeme vatové tyčinky, začneme tým, že vodu nalejeme do misky, vezmeme korenie a nasypeme ho do misky. Všimnime si, že na povrchu vody je ako keby taká blanka, ktorá drží korenie na povrchu. Teraz nás čaká to, že vezmeme saponát a tyčinku. Kúsok saponátu dáme na tyčinku. Čo myslíte? Čo sa stane? Voda už má v sebe nejaký ten saponát, tak ten jav už nie je tak zreteľný ako na začiatku, ale môžeme stále vidieť, že korenie odpudzujeme a dá sa povedať, že od nás neustále uteká. Tak poďme si spolu tento jav vysvetliť. Molekula vody je polárna zlúčenina, to znamená, že má kladný a záporný náboj. Ak však máme dve molekuly, ktoré sú vedľa seba, tak kyslík z jednej molekuly bude priťahovať vodík z druhej molekuly. To isté platí aj naopak. Pridaním saponátu narušíme vodíkové mostíky. Keď sa vodíkové mostíky narušia, tak sa povrchové napätie zníži. Molekuly vody už nie sú tak silno viazané a rozmiestnia sa do strán. Takže, ak vám niekto tvrdí, že je kúzelník, pravdepodobne pozná len chémiu. Každopádne, ak sa naučíme, ako fungujú vodíkové mostíky, tak vieme vysvetliť veľa javov v prírode. Napríklad taký hmyz, vodomerky, ktoré sa pohybujú na hladine vody. Tam je to úžasný príklad povrchového napätia. No, tak to je koniec videa. Snáď sa vám páčilo. Experiment si kľudne vyskúšajte sami. Nie je nebezpečný, takže sa nemusíte báť, že vám vybuchne dom. Každopádne, ja teraz utekám oklamať mojich rodičov, že venku odliť, takže zatiaľ ahojte.